Dimun, ďalší center Milana Dimuna a hlavička, ktorú nám predviedol trusa. Výborný Tomáš Frivald, ktorý ju dokázal, som dobre videl, končekmi prstov vyťahnuť na brvno. Postrelí alebo Ramadan, zblokovaný strelecký pokus a Frivald pokračuje v čarovaní v dnešnom zápase. V 79. minúte teda prenechá miesto avizovanému Martinovi Boďovi. Sa pozerajme na vysoký Ševčíkov center práve na Luterána, ktorý loptu vrátil do ohňa. Boďa, to je neuveriteľné, Ružomberok dáva gól! 82. minúta a je to 1-0, zlatý žolík z hlavičky Ondřeja Smetanu posielali Liptákov do vedenia. Tak to je neuveriteľný priebeh zápasu v Dunajskej Strede. Polievkovi maličké problémy pri spracovaní, ale prudký center, dá sa povedať tak meter od bránkovej čiary. No, loptu bude krútiť smerom na bránu a nakoniec prichádza k zakončeniu. A Banská Bystrica vyhráva od 21. minúty 1-0. Autorom gólu je David Depetris. Je to preňho tohto sezóna gólová premiéra, no a darček aj k dnešným 35. narodeninám. Pekné spracovanie Rimarenko. 25. minúta a Banská Bystrica vyhráva už 2-0. Gina van Kessela, rozohrávka opäť Martina Polievku smerom na Borisa Godála a toto sme už videli. Opäť neúspešná koncovka stopera Banskej Bystrice. Tigran Barsegian, jeho ľavačka, 84. minúta, slovanisti dávajú vytúžený gól v dnešnom zápase. Aj v početnej nevýhode idú do vedenia. Karol Mondek, Patrik Míč nebol vo offsideovom postavení a Míč versus Richard Ludha v samostatnom nájazde. Ludha už je prekonaný, Patrik Míč trafil bránkovú konštrukciu, to nie je možné. V 75. minúte sa celok zo Zlatých Moraviec do stretnutia nedostáva, pretože 100% príležitosť Patrik Míč doslova zahodil do koša.